Čaute, tu je Nety a vítam vás pri hre World of Warcraft s mojím kamarátom Dariom. Čaute. Tak fajn. Prepačte, že sme už desiatky, v podstate Dario deviatka, len my sme už natáčali, len videjko bolo moc dlhé, takže nám ho YouTube nezobral a ako vytvoriť nové postavy nám prišlo už ako blbosť. Takže budeme pokračovať takto, dúfam, že to nebude vadiť. Tak fajn. Ideme niečo robiť. Kam ideme teraz, Dario? Mali by sme doraziť do Thunderbluffu. OK, tak poďme tam. Lol. Ozaj budeme aj expiť, či... No, budeme. A myslím tak po ceste, lebo v tom mestečku boli aké questy nie sú. Akože díky. Ty sa ideš vytrénovať, nie? No. OK. Inak počúvaj ma, Dario, my by sme mali zohnať nejakú nobovskú hru po nete, vieš? Daj nejaký návrh na nejakú. Len niečo, aby po nás nikto nehúkal. Copyright! Copyright! Kopíruješ Goga! Nie. Ty si Na si zobral superhrách ten by sme quest? možno niečo našli. Ty si No, zobral. Ja beriem všetko. Idem aj ja na ten jeden. Wow. Meine Wolf. Teraz neviem, či to vie môj Wolf, alebo... Počkaj, dám troška vyšší hlas, lebo ako som to nastavila na moc tichučko. OK, budeme pokračovať. Nevieš, že tu je tréner na Paladina? Ako? Či nevieš, kde tu je tréner na Paladina? Nie, však chod za strážou a spýtaj sa. Ale myslím si, že by tam mal byť niekde. Oni sú tam tak rozhádzaní, takže... O, vtáky. Ďalší Pipo je dole. Ja budem tie vtáky volať, že Pipo, to je také pekné. Toto bola ako jedna dosť v úvodzovkách ťažká misia. Prejsť sa pár metrov a ja teraz robím takú brutálne ťažkú ty kokos, čo sa vôbec prejsť nedá. Takže ja idem asi tanka, že? Ja neviem, ako chceš. Dobre. Wow, tento spel
nepoznám, není mi taký známy. Povedomí, není. A však tu mám trénera. No vidíš. Vidíš to zázrak prírody. Hajo. Tak je tu nejaký kuracie stehínka, tu zbíram, jak taký tvor. A ďalší pipo. Rozbijeme pípa. Pipo není dobrý priateľ človeka. Jak tam príde môj pet, tak vždycky zdochne. Tvoj pet, či ten nepriateľ? Môj pet. Lebo vieš, ja do toho strieľam. A kým tam môj pet keď tam dobehne môj pet, tak proste ho zabije a beží naspäť. A teraz mu nastavím toho túlenia, lebo nech sa expí aj môj petik. Vlastne ten túleň je... na čo vlastne dobrý? Že vlastne on nebude ani damidžovať, pokiaľ mu to neprikažeš. OK. Kde sú tie vtáky? Ja ich tu práve zabíjam len. Nechcem ťa sem doviezť, lebo ty mi ich zase pokradneš. Čarka biznis, že? Vtáčiky. Ináč ten nový spell je dosť bombový, dáva 140 ránov. To je celkom dobré. Tie vtáky zabíjam v podstate na ranu. Veď paladin. Šedivý šmore. A ja dávam nejaké veci na ranu. Ale také, čo mi nedávajú XP. Dočkaj, však som mimo lokality. Neviem, ako si ty na tom, ale ja berem všetko, čo nájdem. Ja rada zabíjam všetko, čo nájdem. To je strašne zlaté, keď ten vlčík je taký maličký. Ináč, čím si väčší level, tým sa ten pet bude zväčšovať naozaj. No však ja som ti to hovorila. Taký maličký pet. O, to čo je? Čo? Ty kokšo, vieš čo robí to kúzlo? Ktoré? Tam, však to, čo som nevedel, čo robí, čo dáva všetkých na ranu. No. Zistil som, že to kúzlo sa môže aj odrážať do iných a zabil som teraz 3 na ranu. WTF? Ja som tu mal odovzdať jeden quest, že sa ho konečne zbavím a našiel som ďalších 30. Takže kde máme otázniky? Toto? Ale asi najskôr idem plniť, že mám zabitých vtákov. No, takže buchneme tohto. Kde máme zase zlak? Tohto. A ideme. Zas a raz. Party forever.
Tak, dámy a páni, teraz vidíte, ako sa dá najrýchlejšie plniť quest v úvodzovkách. Už len jednu tú sprostosť z toho pípa. A ty máš zabíjať také vtáky, čo lietajú, alebo také, čo sa podobajú na pštrosov? No tie, čo lietajú, čo vyzerajú jak uvarená prepelica. To mám aj ja zabíjať. Church. Hi, Church. Skúsime potom 1v1. Neviem, nie. Iba skúsiť. Škoda. Ale pre teba. Ja si tu takto krásne skáčem. Ten pocit, keď tvoj pet má väčší život ako ty sám. Aspoň o polovicu. To budeš mať ešte dlho ten pocit. Pet, nezaostávaj. Neviem prečo, ale... Ježiš, chudák vták. Čo, chudák, tak čo si mi spravil? Ja som chcel zabiť iba vlka, ono sa to kúzlo odrazilo aj doňho. Prečo zabíjaš vlky? Mám na ne myseľ? Aha. Však ja hovorím, ja som bral všetko rád rádom, tak ako sa potom nediv. OK. A ja neznášam plnenie misií. Ja to robím teraz len preto, že sa to má. Aha, tu je troll. Inak u koho si zobral tú misiu? No, ja som behal po celom meste a bral som od každého všetko. Takže... Sú tu nejaké vajca. To môžeš rovno aj vyhodiť, lebo to je úplná somarina. Ja neviem, čo sa s tým má robiť, to je taký event, ale čo s ním, OK. to neviem. Ja idem odovzdať tento môj nádherný, šaruplný, talentovaný, chválený quest. No tak chválený taký nie. New level! 12. Church. OK. Ty si ešte len teraz 12. Nie, čo je toto? V tom prípade s tebou nevyzerá zrovna najlepšie. Nevyzerá. Keď... Inak škoda, že nemám toho vlka. Na jazdenie, myslím. To až od 20. A vy diváci, ak ste ešte nikdy nevideli World of Warcraft, tak pochopíte, čo je vlk na jazdenie. Netreba sa bať. Myslím, že aj o 2 diely. A už by si to mala ukončiť. OK, tak toto by bolo pre dnešnú epizódku všetko. Tak zatiaľ čaute. Lúči sa s vami Neaty a Dario.